Víťazstvo Petera Magyara v maďarských voľbách vyvolalo v Bruseli aj v Bratislave vlnu očakávaní. Mnohí predpokladali, že pád Viktora Orbána bude znamenať okamžitý a radikálny obrat v energetickej politike krajiny. Realita je však oveľa zložitejšia a prvé vyhlásenia nového lídra strany Tisza pôsobia ako studená sprcha pre tých, ktorí čakali rýchly rozchod s Moskvou. Magyar totiž vyslal jasný signál: politika sa mení, ale potrubia nepustia. Hoci Peter Magyar vo svojej kampani často hovoril o potrebe diverzifikácie a návrate k európskym hodnotám, po sčítaní hlasov priznal to, čo energetickí experti vedeli už dávno. Úplné odstrihnutie sa od ruských zdrojov v krátkom čase jednoducho nie je reálne. Magyar dokonca šokoval niektorých svojich proeurópskych priaznivcov vyhlásením, ktoré znie takmer ako ozvena jeho predchodcu: od ruských zdrojov sa neodstrihneme, sankcie padnú. Tento postoj nie je len otázkou ideológie, ale tvrdej ekonomickej geografie. Maďarsko je, podobne ako Slovensko, vnútrozemský štát s infraštruktúrou vybudovanou na ruskú ropu a plyn. Magyar si uvedomuje, že ak by podľahol tlaku na okamžité embargo, riskoval by ekonomický kolaps a drastické zvýšenie cien pre domácnosti, čo by mu politicky podkopalo nohy hneď na začiatku vládnutia. Otázkou teraz zostáva, ako na tento pragmatizmus zareaguje Brusel. Európska únia do Magyara vkladala nádeje ako do politika, ktorý ukončí maďarské blokovanie energetických sankcií. Jeho retorika o tom, že pok sankcie padnú, však naznačuje, že Maďarsko bude aj pod novým vedením tvrdým vyjednávačom, ktorý bude klásť národný energetický záujem na prvé miesto. Rozdiel bude pravdepodobne len v štýle komunikácie. Namiesto Orbánovského veta môžeme čakať magyarovskú diplomáciu zameranú na technické výnimky a prechodné obdobia. Pre Slovensko je tento vývoj kľúčový. Sme s Maďarskom prepojení nielen ropovodom Družba, ale aj plynovými interkonektormi. Ak by Magyar skutočne začal diverzifikovať, ale zároveň si udržal prístup k lacnejším ruským zdrojom, Slovensko by mohlo v Maďarsku nájsť spojenca pri obhajobe našich vlastných výnimiek. Na druhej strane, ak sa Magyarovi podarí vyjednať pre Maďarsko lepšie podmienky v Bruseli, môže to vytvoriť tlak na našu vládu, aby v energetickej diplomácii nespomalila. Peter Magyar sa tak ocitá v nezávideniahodnej pozícii. Musí uspokojiť proeurópskych voličov, ktorí chcú koniec závislosti od Ruska, a zároveň musí kúriť a svietiť za ceny, ktoré Maďari utiahnu. Ukazuje sa, že zmena vlády v Budapešti neznamená automatické vypnutie ruských kohútikov. Znamená to však začiatok novej, možno sofistikovanejšej hry o energetickú suverenitu strednej Európy. Môže byť Peter Magyar pre Slovensko lepším spojencom v energetike než Viktor Orbán, alebo jeho vyhlásenia o udržaní ruských zdrojov znamenajú, že sa v podstate nič zásadné nemení? Napíšte mi svoj názor dole do komentárov. Táto téma bude v najbližších mesiacoch hýbať celým našim regiónom. Ak sa vám toto video páčilo a chcete mať prehľad o zmenách v Maďarsku, dajte videu like a kliknite na odber. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšej analýze.